Máte e-shop, ktorý už robí mesačne 10 000 eur, ale raz sa vám v posledných mesiacoch skôr vlečí ako letí? Tak toto video je presne pre vás. Volám sa Tomáš, som z GoUpu a namiesto sľubov riešime s klientami reálne rast obratu a zisku. Za tie roky vidíme stále to isté dookola. Kampane bežia, Google Ads a meta niečo prinášajú, ale obrat stagnuje, marža trpí a každý nový mesiac je tak trochu lotéria. Nie je to len kampaňami. Web, produkt aj marketing musia fungovať spolu. Preto máme rastový program pre e-shopy. Nie je to správa kampaní, ale intenzívna spolupráca počas 6 až 12 mesiacov. Spojíme overenú stratégiu, Google Ads, Meta, SEO, produkty, ich maržovosť, samotný e-shop, aj používateľskú skúsenosť a s dátami to dáme do jedného rastového plánu. Pri e-shope s náhradnými dielmi sme takto išli na plus 47% medziročne. Bekoshop rástol o viac než 100% za rok. Teplozima.sk má z dlhodobého SEO o 300% vyšší obrat. Žltá hala rastie o 50 až 70% a to už niekoľko rokov po sebe. To nie je náhoda. To je výsledok toho, že marketing nevytrhávame z biznisu, ale riadíme rast ako celok. Teraz dôležitá vec. Tento program nie je pre každý e-shop. Preto máme na webe krátky kvalifikačný dotazník. Nie je to byrokracia, ale spôsob, ako zistiť, či vám vieme reálne pomôcť. Ak ho vyplníte, naši seniori sa pozrú na vaše čísla a ciele a pripravíme vám návrh stratégie presne pre váš e-shop. Pridáme rámcové budžety, očakávanú mieru konverzie a teoretické PNO, teda cieľové hodnoty, ktoré by mal váš marketing dosahovať. Aj keby sme si nakoniec nepovedali áno na spoluprácu, dostanete strategický plán, ktorý desiatkam e-shopov prináša rast roky po sebe. Ak cítite, že ste sa v raste zasekli a chcete vedieť, či váš e-shop má potenciál na ďalší skok, prekliknite sa na rastový program GoUp, vyplňte dotazník a my sa vám ozveme s krátkym kvalifikačným kolom. Buď nájdeme spôsob, ako spolu pohnúť vašim rastom, alebo vám úprimne povieme, čo dáva väčší zmysel práve teraz. Teším sa na vaše čísla.